Začínajú sa správy po slovensky na programe Rádio televízie Stará Pazova. Dnes je 18. mája roku 2021. Bombardovanie Srbska zo strany NATO aliancie bolo chybou. Bolo to niečo horšie, než je zločin. A chcem poprosiť srbský ľud, aby nám odpustil. Povedal dnes český prezident Miloš Zeman po stretnutí so srbským kolegom Aleksandrom Vučićom. Na tlačovej konferencii uviedol, že s Vučićom hovoril o tradičnom česko-srbskom priateľstve a pripomenul rok 1938, keď bola Česká republika zradená západnými a rok 1968, keď bola zradená východnými spojencami. V oboch prípadoch Srbsko podporilo Česko a niekoľko desaťročí neskoršie sa mu to odvďačilo bombardovaním, uviedol Zeman. Český prezident v Prahe ocenil prezidenta Srbska Aleksandra Vučića a udelil mu rad Bieleho leva, ktorý je najväčším štátnym uznaním Českej republiky. Predseda zhromaždenia Ivica Dačić povedal, že demokratický pokrok a reformy v Srbsku by boli bez misie Rady Európy nepredstaviteľné. V republikovom parlamente pri príležitosti 20. výročia Rady Kancelárie Európy v Belehrade Dačić sa poďakoval predstaviteľom týchto inštitúcií za, ako povedal, úsilie pri výstavbe demokratických inštitúcií v Srbsku. Zhodnotil, že je Srbsko dnes o mnoho lepšou krajinou ako pred 20 rokmi. Ministerka pre ľudské a menšinové práva a sociálny dialog Gordana Čomičová odkázala srbskému parlamentu, že je cez politiku ťažko meniť spoločenské vzťahy, ale že sa život poprieť nedá. Podľa jej slov diskriminácia jestvuje a ženy v skutočnosti nemajú rovnaké práva. Pri vysvetľovaní návrhov zákonov o zákaze diskriminácie a rodovej rovnosti Čomičová poukázala na to, že za každým, keď sa začalo hovoriť o takýchto témach, bola obvinená z činnosti proti záujmu národa. Každopádne sme súčasťou sveta, kde je násilie v rodine problémom. Povedala Čomičová a dodala, že v Srbsku každoročne v dôsledku rodinného násilia o život príde 35 žien. Situácia s koronavírusom sa zlepšuje. Počet infikovaných ľudí denne klesá, ako aj počet tých, ktorí potrebujú nemocničnú starostlivosť. Lekári apelujú na občanov, aby sa dali zaočkovať a aby rešpektovali protiepidemické opatrenia. Správa vojenského zdravotníctva ministerstva obrany spustila na sociálnych sieťach minikampaň s cieľom eliminovať dilemy týkajúce sa vakcín proti koronavírusu. Za uplynulých 24 hodín následkom COVID-19 o život prišlo 14 osôb v Srbsku. Registrovaných je 686 nových prípadov nakazenosti koronavírusom a testovaných bolo 11 870 vzoriek. Za predošlé 3 dni na území Staropazovskej obce registrovaných je 12 novonakazených koronavírusom, takže počet momentálne aktívnych prípadov je 97. S cieľom priamých konzultácií spätých s riešeniami dlhov, žalôb či reprogramov pre odvodňovanie. Predstavitelia verejného podniku Vode Vojvodine pobudli dnes v Starej Pazove. Záujem bol veľký a zúčastnili sa početní občania Staropazovskej obce, ale aj jednotlivci z okolitých obcí. Zamestnanci tohto podniku odpovedali na otázky, ktoré sa najviac týkali riešení otáznych dlhov pozemkov, na ktoré sa vzťahujú riešenia zápisu do katastru a podobné, s ohľadom na mnohopočetných záujemcov, ale aj na dodržiavanie epidemiologických opatrení. Z podniku Vode Vojvodine oboznamujú, že do všetkých miest pôjdu aj niekoľkokrát. V ústrety jarnému second-hand bazáru občania môžu ešte na štvrtok priniesť na novú evanjelickú faru v Starej Pazove veci, ktoré sa rozhodli darovať. Ide teda o zachovaný odev, obuv a iné pre domácnosť potrebné veci, ktoré sú ešte použiteľné. Zbierka sa začala včera a bude prebiehať aj na štvrtok od 9. do 14. hodiny.
Second-hand bazár, ktorý sa pravidelne koná v každú jar a jeseň, je humanitného rázu, lebo sa vyložené veci predávajú za minimálnych cien a peniaze z predaju sa usmerňujú pre humanitárne účely a pre potreby Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove. V galérii Miry Vrtkovej v Starej Pazove od včera sú vystavené výkresy Márie Nikoličovej, akademickej maliarky z Belehradu. Je toto jej druhé predstavovanie sa pazovskému výtvarnému obecenstvu, ktoré malo možnosť zoznámiť sa s jej tvorbou pred 2 rokmi. Na výstave pod názvom Continuum nachádza sa 76 kresieb, ktoré vznikli za posledných 10 rokov. V 35. mimoriadnom kole Srbskej ligy skupina Vojvodina jednota zajtra uvíta Hajduk 1912 z Kuly. Dunav bude hosťom v Bečeji a Omladinac zohrá v Perlezi s tímom Vojvodina 1928. Všetky zápasy sa začínajú o 17. hodine. Podľa predpovede meteorológov, zajtra zo severu pribudnú mračná a bude pršať. Najprv v severných častiach a do konca dňa na území celej pokrajiny. Možné sú aj búrky a miestne lejaky. Pred poludním bude fúkať mierny severozápadný vietor, do konca dňa zosilnie. Najnižšia ranná teplota 9 až 13 stupňov Celzia, najvyššia denná 14 v Sombore, až 21 stupňov v južnom Banáte. Štvrtok vo Vojvodine bude tiež chladný a daždivý deň a treba rátať aj s miestnymi lejakmi. Predpoveď počasia je posledná informácia v tomto spravodajstve. Vám vďaka za pozornosť a želáme pekný zvyšok večera.